Voda je druhou najdôležitejšou zložkou potrebnou pre život a môžeme ju nájsť všade okolo nás. Voda je chemická zlúčenina vodíka a kyslíka. V prírode sa vyskytuje v troch skupenstvách: kvapalnom, plynnom a pevnom. Kvapalné skupenstvo predstavuje bežnú vodu, pevné smiech a krúpy a plynné vodnú paru. Z jedného skupenstva do druhého sa môže zmeniť za krátky okamih, ale môže to trvať aj milióny rokov. Mokrade patria medzi najvýznamnejšie, ale súčasne i svetovo najohrozenejšie ekosystémy. Podieľajú sa na kolobehu vody v prírode, udržujú vodu v krajine, priaznivo ovplyvňujú podnebie veľkým podielom vyparovania. Pohlcujú nadbytočný oxid uhličitý z ovzdušia a sú zdrojom potravy. Rašeliniská sú významným ložiskom uhlíka, ktorý sa v podmienkach trvalého zamokrenia ukladá vo vrstvách rašeliny. V neposlednom rade sú mokrade biotopom špecifických spoločenstiev a inde sa nevyskytujúcich alebo vzácnych druhov rastlín, živočíchov, húb a mikroorganizmov. Je preto nevyhnutne dôležité mokradiam venovať zvýšenú pozornosť, chrániť ich, obnovovať a kde je to možné, zakladať nové. Vodstvo rozdeľujeme do troch základných kategórií. Voda povrchová, voda podpovrchová, voda v atmosfére. Povrchová voda je obsiahnutá v oceánoch, v moriach, vo vodných tokoch, v prírodne vytvorených útvaroch, ako sú jazerá, rašeliniská či močiare, v umelých vodných nádržiach, rybníky a priehrady a vo forme ľadu a snehu. Podpovrchová voda je obsiahnutá v pôde a v dutinách hornín. Atmosférická voda sa vyskytuje v už spomenutých troch skupenstvách. Zásoby vody na Zemi je tiež možné rozdeliť na vodu slanú, ktorá tvorí 97%, a vodu sladkú, ktorá tvorí 3%. Najmä sladká voda je nevyhnutnou súčasťou nášho života. Voda obieha na Zemi v tzv. Hydrologickom cykle. To znamená, že voda, ktorú pijeme, môže byť aj niekoľko rokov stará. Kolobeh predstavuje obeh povrchovej a podzemnej vody na Zemi, pri ktorom sa mení jej skupenstvo. Hlavnými silami tohto obehu je slnečná energia a gravitačná sila Zeme. Voda sa vyparuje z oceánov, morí, vodných tokov, nádrží, ale aj z bylín a stromov. Žiadna kvapka vody nemôže úplne opustiť tento kolobeh. Skôr či neskôr sa každá vyparí a potom sa vráti na Zem v podobe dažďa. Ľudské bytosti sú súčasťou kolobehu vody už len preto, že každý deň by sme mali vypiť asi 2,5 litra vody. Bez nej sme schopní prežiť len pár dní, ale len malé množstvo vody existujúcej na Zemi je určené nám. Pre svoju potrebu ju čerpáme z jazier, potokov a prameňov, alebo ako podzemnú vodu. K nášmu životu potrebujeme len čistú vodu, ktorá je veľmi vzácna. Mali by sme ju využívať šetrne a tiež ju chrániť pred znečistením. V areáli základnej školy v Uhrovci sú v 4 relatívne samostatných skupinách vysadené dreviny, ktoré reprezentujú 4 lesné spoločenstvá. V každej skupine je umiestnená jedna náučná tabuľa. Dohromady sú 4: lužný les, dubovo-hrabový les, bukový les a zmiešaný bukový les, vysokohorské smrečiny. Dreviny boli vybraté tak, aby ukázali rôznorodosť lesných biotopov Slovenska, vyskytujúcich sa v 1. až 7. lesnom vegetačnom stupni.
Lesné spoločenstvá s prevažným zastúpením buka sú na Slovensku najrozšírenejšie. Vyskytujú sa na bohatších, hnedých lesných pôdach, na širokých svahoch a chrbtoch pahorkatín a v predhoriach vyšších pohorí. Hlavnou drevinou je buk lesný, ktorý je významnou hospodárskou drevinou. V boji o miesto v lesnom spoločenstve je silným súperom a rastom dokáže potlačiť konkurujúce dreviny, ako sú javor, jedľa či smrek. Chudobný, ale typický bylinný podrast v pravej bučine tvoria bučinové druhy, lipkavec marinkový, zubačka cibuľkonosná, pakost smradlavý, kyslička obyčajná. Silné zatienenie korunami buka a hrubá vrstva bukového listového opadu značne obmedzujú rast machorastov a bylín. S kvitnúcimi rastlinami sa preto v bučinách stretneme hlavne na jar, pred rozvinutím listov buka, v dobe tzv. Jarného aspektu. Vo vyššej nadmorskej výške v zmesi buka s jedľou a smrekom na vlhkejších pôdach a v chladnejšej vlhkej klíme rastú v spoločenstve nedrevnatého podrastu hlavne paprade, starček hájny a ostružina. Malá časť biotopov bola umelou výsadbou premenená na nepôvodné, čisté, smrekové monokultúry s cieľom dopestovať piliarské drevo. Smrekové monokultúry sú však málo odolné voči vetru, snehu a ideálne na premnoženie škodlivého podkôrneho hmyzu. Ak je v susedstve nepôvodných smrekových porastov zachovaná bučina, semenný nálet buka dokáže vrátiť na plochu po smreku prostredníctvom prirodzeného zmladenia opäť pôvodné drevinové zastúpenie. Dubovo-hrabový les nájdeme v nížinách a pahorkatinách, na sprašových hlinách, sprašiach a na pôvodnom geologickom podklade a na viatých, kremitých pieskoch záhorskej nížiny. Lesné spoločenstvo rastie pod vplyvom teplej panonskej klímy s dlhým vegetačným obdobím. V lete pôdy vysýchajú a preto v dubovo-hrabovom lese nerastú dreviny náročné na pôdnu vlhkosť, ako sú buk a ihličnany. Výnimkou je borovica, ktorá je svetlomilná a jej koreňová sústava je zásobovaná vodou z hlbších pôdnych vrstiev. Hlavnou drevinou sú duby, ako dub letný, dub zimný či dub cerový. Primiešané sú hrab, lípa malolistá a javor mliečny. Pôvodné porasty duba a hraba ľudia v minulosti vykočovali a plochy dodnes využívajú ako poľnohospodársku pôdu. V lokalitách na južnom Slovensku bola hrabová dúbrava ľudskou činnosťou nahradená rovnorodými porastmi agáta bieleho, ktorý je zdrojom rýchlo rastúceho dreva a tiež medonosnou drevinou. V katastri obce Uhrovec nájdeme vápencové dúbravy, medzernaté lesy lesostepného charakteru rastúce na vápencovo-dolomitických horninách na Jankovom vršku a v doline Striebornica. Hlavnými drevinami sú dub letný, dub postnatý, borovica sosna s primiešaným dubom cerovým, lípou malolistou, jarabinou brekyňou a jarabinou mukyňou. Tieto lesy vzhľadom na plytkú štrkovitú pôdu, skaly a strmé svahy sú lesmi s pôdoochrannou funkciou. Patria do kategórie ochranných lesov a hospodárenie v nich sa obmedzuje na minimálne zásahy.
Vysokohorské smrečiny tvoria vo vysokých horstvách Slovenska, akými sú Tatry, Nízke Tatry, Malá Fatra a Veľká Fatra, hornú hranicu lesa a nájdeme ich aj na lesnatých vrcholoch a chrbtoch pohorí s nadmorskou výškou nad 1250 metrov. Nad hornou hranicou lesa sa vyskytuje už len kosodrevina, ktorá patrí do posledného, 8. lesného vegetačného stupňa. Vysokohorské smrečiny rastú na vyvretých horninách, ako je žula, rula, menej na horninách vápencových a horninách sopečného pôvodu. Výskyt a povahu smrečín ovplyvňuje drsná, studená klíma s krátkym letom, vietor, časté zrážky a vysoká vzdušná vlhkosť. Vplyvom bohatých zrážok dochádza k posunu humusu do spodných vrstiev pôdy, ktorá tým plní aj funkciu regulátora odtokových pomerov na strmých horských svahoch. Hlavnou drevinou je smrek obyčajný. Na balvanistých morénach a skalnatých hrebeňoch tvorí významnú primiešaninu smreka smrekovec obyčajný a borovica limba. Vernou sprievodkyňou smreka je jarabina vtáčia, ktorá preniká v zakrpatenej forme aj do kosodreviny. V 7. lesnom vegetačnom stupni sa s pribúdajúcou nadmorskou výškou zmenšuje výška stromov. Smreky sú zavetvené až po zem a ich porast sa rozvoľňuje na skupiny stromov. Výzor drevín, inak povedané habitus, sa prispôsobil bičujúcim vetrom a nízko položené ťažisko stromov bráni ich vyvráteniu. Biotopom lužných lesov sú brehy vodných tokov, údolné nivy riek a potokov s opakujúcimi sa záplavami a miesta s vysokou hladinou podzemnej vody. Lužné lesy sú typom azonálnych lesov. Ich výskyt nie je podmienený nadmorskou výškou, ale prítomnosťou pravidelných záplav a vysokou hladinou podzemnej vody. Na neupravených vodných tokoch riek najbližšie k vodnému toku na zamokrených, pravidelne zaplavovaných glejových pôdach rastú porasty drevín s mäkkým drevom, ako sú vrba biela, vrba krehká, jelša lepkavá, domáci topol biely a čierny. Sú to dreviny tzv. Mäkkého luhu. Usadzovaním vodných naplavenín pri jarných záplavách vzniká pás vyššie položeného terénu, tzv. Agradačný val. Za týmto valom voda pri záplavách tečie pomalšie alebo dlhšie zostáva na jednom mieste. Usadzujú sa tu ílovito-hlinité sedimenty, pôdy sa stávajú oglejenými, ale úrodnými a s vysokou hladinou spodnej vody. Na agradačných valoch a na vzdialenejších miestach od vodného toku rastú dreviny s tvrdým drevom, dreviny tzv. Tvrdého luhu, akými sú dub letný, jaseň štíhly, brest poľný. V podúrovni vyšších drevín sa vyskytuje hrab poľný, lípa malolistá, javor poľný a čremcha strapcovitá. Bylinná a krovitá vrstva v lesoch Tvrdého luhu je bohatá na vlhkomilné druhy a druhy, ktoré poukazujú na vysoký obsah živín, akými sú baza čierna, žihľava dvojdomá, netýkavka malokvetá, lipkavec obyčajný, zádušník brečtanovitý, cesnak medvedí, bažantka trváca a brečtan.
Mäkké lužné lesy nájdeme v údolných nivách riek, hlavne na južnom Slovensku. Regulácia riek človekom a následné zníženie hladiny spodnej vody spôsobili úbytok mäkkých luhov na Slovensku. Pôvodné luhy boli v minulosti vo veľkej miere vyrúbané a na ich miesto človek vysadil kultivary a krížence topoľa kanadského, určené predovšetkým na rýchlu produkciu dreva pre drevospracujúci priemysel. A teraz jedna zaujímavosť. Približne 30 km od obce Uhrovec sa v katastri obce Chinorany nachádza prírodná rezervácia Chinoriansky luh s rozlohou 44 hektárov, ktorý je zbytkom pôvodného lužného lesa Hornej Nitry s typickým charakterom tvrdého luhu brestovej jaseniny s hrabom. Je významným biotopom rastlinstva a živočíšstva, najmä vtáctva. Vo vzťahu človeka k lesu je dávno uznávaný blahodárny vplyv na ľudské zdravie. Je celkom prirodzené, že liečebné účinky lesov a ich intenzita sú podmienené drevinnou skladbou, vekom i okolitým prostredím lesa. Zdravotný vplyv lesov sa prejavuje prostredníctvom rôznych aromatických látok a produkciou peľových zrn. Dôležité sú rôzne éterické oleje a silice, pôsobiace priaznivo na dýchacie cesty, takže pobyt v lese je vlastne určitým druhom inhalácie. Tieto látky súčasne redukujú škodlivý ozón, takže lesný vzduch ho obsahuje pomerne malé množstvo v porovnaní s otvorenou krajinou. Ľudia hrajú hlavnú úlohu pri rozumnom hospodárení v lesoch, v ochrane a zachovávaní lesov pre budúce generácie. Lesy zase ľuďom poskytujú mnoho úžitku, napríklad zázemie. Sú stanovišťom pre rôzne druhy organizmov, sú zdrojom potravy, liečivých látok a čistej vody a hrajú zásadnú úlohu pri udržiavaní stabilnej globálnej klímy a životného prostredia. A preto na ne nezabúdajme.